Žltnú vám listy na uhorkách a plody sú malé a bez chuti? Nemusíte hneď bežať do obchodu pre drahé hnojivá. Najlepšie riešenie máte pravdepodobne priamo vo vašej kuchyni a nič to nestojí. Hovorím o obyčajných banánových šupkách, skutočnom poklade pre vaše uhorky. Sú plné draslíka, ktorý je kľúčový pre kvitnutie a tvorbu plodov. Ukážem vám, ako z nich pripraviť super účinné tekuté hnojivo. Je to neuveriteľne jednoduché. Zoberte šupky z 2 alebo 3 banánov, nakrájate ich na menšie kúsky, aby sa živiny rýchlejšie uvoľnili. Vložte ich do veľkého skleneného pohára alebo nádoby. Zalejte ich 1 litrom vlažnej octatej vody. Nádobu zatvorte a nechajte ju luhovať na tmavom mieste 2 až 3 dni. Voda postupne zhnedne, čo je znak, že je plná cenných živín. Potom tento koncentrát zriete s čistou vodou v pomere 1:5. Týmto roztokom zalievajte uhorky ku koreňom raz za 2 týždne. Uvidíte, ako rastliny ožijú. Listy budú sytozelené a úroda bohatšia. Zapamätajte si toto zlaté pravidlo. 1 banánová šupka na liter vody je základ pre silné a zdravé rastliny. Vyskúšajte to ešte dnes a sledujte, ako sa vaša záhrada mení. Vaše uhorky budú chutiť lepšie ako kedykoľvek predtým.